1. december si už vyše 2 desaťročia pripomíname ako Svetový deň boja proti AIDS. Do tohtoročného už 7. ročníka na Slovensku sa opäť zapojila aj základná škola na Školskej ulici v Holíči. Žiacky dobrovoľníci pod vedením učiteľky Emílie Krištofíkovej vyšli do ulic, aby informovali obyvateľov i návštevníkov Holíča o závažnosti smrteľného ochorenia, ktorým je práve AIDS. Symbolom a názvom celoslovenskej kampane sú červené stužky. Holíčski žiaci ju v tento deň pripínali na odev náhodným okoloidúcim v uliciach mesta. Zavítali aj na mestský úrad, kde ich vo svojej pracovni prijal primátor Zdenko Čambal. Okrem primátora školáci odovzdali symbolickú stužku aj jeho kolegom z vedenia mesta a niektorým ďalším zamestnancom mestského úradu. V rámci Dňa boja proti AIDS základná škola na Školskej informovala svojich žiakov o tejto zákernej a doteraz nevyliečiteľnej chorobe aj prostredníctvom informačného panela. Žiaci sa zapojili do tematicky zameranej výtvarnej súťaže, absolvovali vedomostný test a zúčastnili sa interaktívneho programu Hrou proti AIDS.